set match. Beautiful. Set 0, set 2, 6-love 60. Tak los mi bohužiaľ nadelil rovno tímovú parťačku zo včera a z celotýždňovej extraligy. S Karin ešte k tomu aj trénujeme v Bratislave u Erika Čarnakoviča v akadémii, takže sa poznáme veľmi dobre už od mala. A ja som dnes celkom so svojím výkonom spokojná, celkom som vo forme, robila som málo chýb, takže to bolo takisto dôležité a dnes aj fúkalo, takže trocha som musela mať nervy aj s tým a pasovať sa s tým, ale som spokojná, podala som dobrý výkon, málo chýb, takže som rada. Si pred takýmito zápasmi s vlastne klubovou kolegyňou, aj s kamarátkou v podstate troška aj nervózna, alebo ako to berieš? Je to troška také, že je človek nervózny, alebo niečo také pocity, ale hovorím, ja Karinu poznám už od malička a nejak som to nevnímala. Poznáš superku v ďalšom kole? V druhom kole ma asi čaká Barbara Haas, je to Rakúšanko-Češka. Poznám ju, no trocha hrá taký agresívnejší tenis, takže uvidíme. Tvoj najmenší fanúšik na lavičke, kto to bol? Môžeš prezradiť? To je môj synovec, syn môjho brata, takže ma prišiel povzbudiť.